Tak ráno sme išli z MHD do Košickej zoo a dinoparku. Ja som tam bol, ale pred 2 rokmi, čiže som sa tešil veľmi. Bol tam dosť prázdno, dosť málo ľudí, tak sme si to veľmi užili. Lístok stal 12 eur. Nás očarili rôzne vtáky, ktoré boli naozaj na výber, pestré, krásne, veľké. V blízkosti boli aj opice rôzne, boli veľmi zlatunké, maličké, krásne. Tak sme ich obdivovali a pozreli sa na nich. Měl som tam toho viacej, napríklad niektorí zvieratka odišli, niektoré pribudli, čiže super. V blízkosti vlastne zvierat boli aj informačné tabulky alebo mincovňa, kde ste mali vlastne zvieratko na bankovke alebo na minci za 4 eur. A tento lemur, to bol proste úžas, ako tam meditoval. Zlatunky bol strašne. Hlavne surikaty, ale potom som ich samozrejme aj našiel. Takto tam to vyzerá, hej. Je to proste v lese, prírode, je tam chládok. Super tam bolo naozaj, úžasná prechádzka. Tento neviem, čo bol konkrétne, ale som pomenoval, že suca, lebo ten golier okolo sa mi veľmi páčil, to je napríklad kapibara, hej, najväčší hlodavec, pokiaľ viem. Samozrejme aj šelmy tam sú, hej, rôzne, čiže super, tento napríklad pribudol, tento tam vôbec nebol pred 2 rokmi. Samozrejme ťavy aj, sú tam, len boli nejako mal prístroje a surikaty a tento strážil tam tých ďalších, ktorí sa tam vlastne hrali, šantili. To bolo tiež veľmi zlaté, ako tam dával pozor. No nádhera. Bol naozaj podarený tento strážca ich. A pokiaľ viem, tak vždy je vlastne jeden, ktorý stráži tých ďalších a keď hrozí nebezpečenstvo, tak vlastne dáva im signál, také ako keby pískanie a oni sa rýchlo skryjú. A že úplne, že rýchlo. To je vo voľnej prírode vlastne, robia to ich vlastne nejaká obrana. Hej. Jednoducho tak vlastne dávajú pozor na seba. Čo je vlastne super, že takto spolupracujú. Potom sme išli pozrieť koníky, v blízkosti boli aj zebry. Zebry tam naozaj sú veľa. A tu je napríklad mláďatko. Tam, také maličké, to bolo veľmi zlatunké. Tak sme sa vynadívali. Samozrejme, vtáky tam boli strašne veľa, bol tam orol skalnatý, bociany, potom tam boli plameňáky a tak ďalej. Tu už je dinopark, dinopark sa nezmenil, stále taký istý, veľký, pekný. Rôzne zvuky, v blízkosti boli aj kvízy, čo sme si stále čítali a hádali. Tanky tam boli s jedlom, hej, s pitím, čiže tam núdzu naozaj nebudete mať, keď tam pôjdete, tam máte čo jesť, čo piť. Ja som si napríklad dal langoš a zmrzlinu. Napríklad akože ma zožral Rex, teda T-Rex. Potom je taká Buda, kde vlastne bola búrka, hej. Tam si išli zadarmo, ale neodporúčam. Nikdy v živote som sa nebál ako tam, hej. Tam proste plesky boli, úplne silný vietor, no katastrofa, strašne dačo. Park je naozaj obrovský, väčší jak v Bratislave. A toto sa mi veľmi páčilo, to sú vlastne história Zeme, hej, ako Zem vyzerala, keďže život údajne začal vo vode, tak tu boli takto, hej, že ako to približne bolo, čo sa mi veľmi páčilo. Boli tam tušne spomenuté aj vymierania druhov, ktoré sa stali na Zemi, že to som si čítal, pozeral, bola tam veľmi taká aj melódia, taká pekná k tomu, naozaj nádhera to bolo. Samozrejme aj tej zoo, hej, máte stánky s občerstvením, tu napríklad sú medvede, ako sa pekne hrali, šantili. No a tu som ja s mojím kolektívom, ale som sa ešte nevyliahol. No, bol skoro.